Priatelia, dneska by som vám rád ukázal, jak si doma dokážete spraviť veľmi jednoducho vegánsky ramen. Je to pre všetkých vás, ktorí ste milovníci ramenov. Takže poďme sa do toho pustiť. Používať pšeničné ramen rezance. Do zeleninového vývaru použijeme komburiasu a do samotného ramenu použijeme noririasu. Ja som sa rozhodol použiť hnedé šampióny. Kľudne môžete použiť hlivu, ústricovú, šitake, šampióny, judašové ucho. Je to iba na vás. Použijeme kúsok zázvoru. Asi iba takýto, jeden strúhčík cesnaku. Použijeme brokolicu, použijeme chili olej a sezamovú pastu. Ďalej tu máme sezamový olej, 100%, rýžový ocot, sojovú omáčku, mandlové mlieko a sezamové semienka. Zeleninový vývar si dáme variť skôr, necháme ho pomaly bublať, aspoň 30 minút. A pri konci doňho vložíme tú komburiasu a budeme ho variť ešte ďalších 10 minút. Potom ho vypneme a necháme tú komburiasu ešte lúhovať chvíľočku. Opečeme si sezamové semiačka, aby mali orieškovú chuť. Treba dávať bacha, aby sme ich nespalili, takže od toho neodchádzam. Opečeme si tie hríby, dobre? Nasekám ich, aj ten zázvor, aj cesnák. Na panvicu pridáme repkový olej, zázvor s cesnakom, pridáme hríby. Dobre, ja už tie hríby odstavím. Sú pekne do zlatova upečené a zatiaľ ich nechám v panvičke. Zblanžirujeme si brokolicu a tú zblanžirovanú brokolicu pridáme tým hríbom na záver ešte. Postavíme si vodu. Keď nám začne vrieť, tak ako prvé si do tej vody hodíme rezance. Stačí, keď budete postupovať podľa inštrukcií na balení. Tieto ramen rezance pšeničné sa varia 6 minút, takže ja si tie rezance hodím do vody. Keď budeme na čase 3 minúty do konca, tak vložíme do tej vody brokolicu. Máme 3 minúty. A do hrnca pridávam brokolicu, ktorý zostane krásne chrumkavá, zachová si svoju farbu. Spravíme teraz, pokým zoviera tá voda, základ na náš vegetariánsky ramen. Základ myslím taký akože chuťový základ. Na spodok taniera pridám sezamovú pastu. Sojovú omáčku. Ďalej tam pridám sezamový olej, rýžový ocot. Treba to poriadne rozmiešať, nech sa nám tie chute všetky zmiešajú. No a do tejto zmesi pridám ešte trochu chili oleja. To je veľmi dôležité. Ak nemáte chili olej, v ďalšom videu vám ukážem, že ako si ho doma pripravíte. Keď nemáte radi pikantné, samozrejme. Pridávajte chili olej. Ďalej odoberieme si čistý vývar. Môžeme si odobrať podľa toho, že koľko ideme pripraviť porcií a trochu toho mandlového mlieka. Takže zeleninový vývar s tým pridaným mandlovým mliekom si nalejeme do taniera, v ktorom máme hotový ten základ z tej sezamovej pasty a vybereme si brokolicu, ktorú pridáme našim hríbom. Premiešame tieto naše rezance. Pekne scedíme. Pridáme si ich rovno do taniera. A dokončíme všetkou zeleninou, ktorú sme si pripravili. Samozrejme, môžete si zarestovať tie zeleniny viacej podľa toho, na čo máte chuť. Môžete si povyberať zeleniny z toho vývaru. Môžete si tam pridať toľko zeleniny, na koľko budete mať chuť. A noririasy
A ešte kvapka sezamového oleja. Pridám na záver ešte trochu jarné cibulky, nasekané úplne na tenučko. Takže priatelia, ja všetkým vám prajem dobrú chuť, dúfam, že si tento vegetariánsky ramen, respektíve vegánsky ramen doma vyskúšate. Je to veľmi jednoduché, je to veľmi zdravé a pre milovníkov ramenu úplne perfektné. Dobrú chuť vám prajem.